Takže dnes som bol upozornený mailom na iPhone aplikáciu Zlaté stránky SK. Keďže Zlaté stránky mohutne redizajnovali, tomu patrí aj vynovená iPhone aplikácia, teda nová iPhone aplikácia. Musím povedať, že je veľmi vydarené a my si ju teraz predvedieme. Zapínam aplikáciu. Nové logo Zlatých stránok. Poď. To už sú moje vyhľadávania, nevadí. Dáme si napríklad, čo ja viem, železiarstvo. Železiarstvo. Hľadať. Aplikácia použije vašu aktuálnu polohu, kde sa nachádzate. No, napríklad tu máme zoznam železiarstiev v mojom okolí. Just Stupova napríklad. Máte tu telefónne číslo, mapu a trasu. V iPhone má tu výhodu, že môžete priamo z iPhoneu firmu kontaktovať. Vidíte? Prípadne mapa a trasa ukáže vám mapu Google, kde sa to železiarstvo nachádza. Len musím podotknúť, že táto mapa Google nie je veľmi presná, keďže tento iPhone 2G nemá GPS. Ale nevadí. To isté platí aj pri vyhľadávaní ľudí, kde máme napríklad meno XY, to je jedno, Uta Žušan, mapa, telefón. Takže iPhone aplikácia Zlatých stránok je veľmi podareným nástrojom. Nemusíte sa preháňať v katalógu Zlaté stránky a neviem čo, nemusíte hľadať po internete. Nainštalujete si túto jednoduchú aplikáciu a máte všetky kontakty priamo v mobile, takže keď napríklad prídete do nejakého iného mesta, nevedaj Bože, sa vám stane niečo s autom, dáme si autoservis alebo autosklo, povedzme, že sa nám rozbilo sklo. Autosklo Hornet, autosklo spolu SRL, napríklad autosklo HD. Takisto tu máme mapa, www, mail, všetky kontakty plus info o spoločnosti, akých sa dala v Zlatých stránkach. Takže musím pochváliť Zlaté stránky, aplikácia sa im naozaj veľmi vydarila. A ja len dúfam, že budú v tomto trende pokračovať. Jednoduchý prehľadný zoznam, žiadne veľké špekulovanie, super. Takže toľko Zlaté stránky SK.